Dneska tu mám... Halo. No? Natáčame. Okej. Takže kam ideme? Doors 2? Jak sme chceli? Okej. Môžeme. Kde ideme? Urobím. Čo to sa nedá? Super, nedá sa to. Tu poď dozadu. Tu máš two players. Počkaj. Nie, to je jedna. A máme ísť. Exit. No. Tu je pevne. Ale nie, to je Doors 1. Aha. Tu. Tu je 4. Hej, myslím ten trial. Tak preč. Počkaj, kde je pevno iba? Hotel. Počkaj, to ešte rozmýšľam. A keď dáš host game, Co? Host game, ale tam není Doors 2. Aha, tu už sa mi objavilo. Recommended to play floors in order. Aha, nikdy. Keď už som dávno dokončil kde jedno. si? Poslal som ti invite. Nedošlo mi. Aha, jo. To je private? No, to je obyčajný výťah. Aha. Dobre. Načítame. Dá sa tu získať nejaká aj zadarmo, tento admin? No, Okay. absolútne nič si nekupujem. Ja som vypol svetlo. The Mines. Tak to Keď som... vyskočilo The Mines. Hej, to každému ide. No, okej. Tam som to ešte nehral. To poprvýkrát hráš? Ja si ešte pamätám, keď som hral na mojom starom účte toto. Hej? A v jakom update si začal Doors? Čo? V jakom update si prvýkrát hral Doors? Neviem, kámo, ako vôbec. Ja som Mám začal... tlačítko. Ja som začal v prvých časoch, keď ešte nebol ani Hotel Plus. To ešte keď bol úplne prvý Doors. Kámo, a tu nemáme otvárať dvere, keď to je doors? Sú až za tou bránou. Čo je tu Však mohlo to ísť? samé. Mám. Svetlo tam dávaš. Dobre. Ináč možno aj zajtra. OK. To už točíš po slovensky? Hej. Ja točím o anglické. Hej, ale som vtedy ešte nemal mikrofón. Sakra. Nie. Počkaj, mám stlačiť papu? Hej. Vieš to ide? Pozor, nech ťa nezrazím. Ideme za tým vlakom? Hej. Kámo, to nie je ani také scary, ne? Hej. Tam kde si? Tu prehľadávam ešte chvíľku. No ja som už pod vlakom. To je na plasť. A počkaj, tu sú ešte šuflíky. Kde? Wow. Ty som pobral. Aha. Ani tam absolútne nič nebolo. Dobre, ty si pri vlaku? Aj dobre, tu sú. To sú... Počkaj, to bola skrinka. Tam tu sú káble. Hej, ale nefunkčná. Začína doors, ne? Aha, bola... Tam bolo toto! Na stole, yes! Toto mám rád, pointer. To laser, ne? Hej, to je laser pointer, to je dobrá vec. Čo to robí? To svieti, ale tie príšerky, glumbec ťa nechcú proste. Neriešia ťa. Tam kde si? Tu mám zapaľovač. Kde ja vidím. Aha, dobre. Tu. Wow. Wow.
To som ešte nevidel nikdy v dvojke. To Zaujímavé. čo na to máš robiť? Tam má byť tu skalky, ale skalky neviem, či sa len dá získať v jednotke. O no, Kde si zaprvé. išiel? Tu do miestnosti. Na plasť. Ty si pri tom vlaku? Ne, ja som išiel do jednej miestnosti. Bečus. Tu Tam poď. mňa zavolá tričera skoro. Jaká? Ja neviem, čo bola, ale normálne na mňa vyskočila. Kde si bol? Ja som pri tomto, kamo druhýkrát mňa zabije. Ja som pri tých dverách, ten kľúč špeciálny, vieš čo? Však ty... Pozeraj sa, keď to urobí pst. Pozeraj, toč sa všade. Ona ma nechytí? Ty ju odstrašíš. Tam, kde si? Ja som tu, hľadám teba. Ja som pri tých dverách špeciálnych. Poď ku mňa, nájdeš ma. Ja som, no vidím ten laser. Tak poď za ním. Kde je, počkaj ešte? No, už došiel. Poď ku tým dverám. Jakým? Tým, čo tam, sú tie modré dvere, čo je lepka na dverách. Tu ti hačam tieto tu svetielka. Vidím čo. Máš na plasť alebo medkit alebo čo? No. A ten na plasť je na čo? Vyhľuje ťa to. To dáš mi, lebo ja na jeden dotyk ma dá. Dotyk ti poviem. Možno na plasť? Tu máš. Čo? Aha, no. OK. A prečo niektoré veci sa nedajú zobrať? Neviem. Tu je na plasť. Tu je ďalšia. Už máš dosť? Polovičku. Zober si to svetlo. OK. Ono sa dá aj položiť, ne? Hodiť len. Dobre to. Ono čo robí, keď to hodí, tak odstraší príšerovi? No, to len môžeš robiť svetlo. Aha, dobre. To ja znamená treba. Pozor, pozor! Čo mám robiť? Okay. Hotovo. To čo máš za meč? Kde si ho získal? Čak to je ten styk, čo držíš. Jej. Prečo to vyzerá ako meč? Viem. Pozor, nesvieť ničím. Iba s týmto sa dá. Oni to aj tak rozbijú. Pozri. Môžu to rozbiť. Dobre, už to asi nerozbijú. Je ďalší neon stick. Pozor, nestúpaj na tie vajca. To je na plasť. To je na plasť. Tu. A čo sa stane, keď vstúpim na to? Pôjdu po tebe. Dobre, ja už som tu. Dobre. Už nie sú? Ne. Tu máš na plasť. Tu stačí. Svetielko. 111. Zase! Koľko tu je rúmov? 100. Ja to, že Bro, to je- tu sú dve rôzne miestnosti vedľa seba. Do ktorej ideme? Do ani jednej nemôžeme. Škoda. Čo sme porobili? Kamo. Čo mám za svetlo? Jaké? Aha, ne. To nefunguje, to nie je svetlo. To je žiarovka, alebo čo? Hej. Tak do skrini to už tam máme. Keď máš jaro... Aha, už nemáš, ne? Ne, mám ďalšiu. Tu máš na plasť. A keď mám tú žiarovku, tak čo s ňou? Strč ju tu. Hej, A zatlač. Aha, ešte nemôžeme. ešte jedna.
Tu je svetlo. Tu máš svetlo, už mám 10. Ukáž? Tu je toto. Tu je svetlo, úplne vzadu. Aha, hej. Dobre. Počúvaj, a mám na plast. Tie koiny sú dobré? Jaké? A tie, čo zberám, bo mám 40. Hej, môžeš potom s jeden typkom tradiť. Tu máš posledné, tu máš ďalšie svetlo. Hej. Môžeme. Nám treba ešte jednu baterku, či už si dal? Počkaj, tu je 200 máme. No, ideme do 200, ale v realite sú tu len 100. A stihneme to, daj by do 30 minút. Nie som si istý. No, tu je veľa. Tu je boss fighty, chase so seekom. Môžem už iba 30 minút. Oh, Tam mám 4 svetla, na čo mi sú toľko? neviem, keď bude ti trebať. Tu je náplast, keď potrebuješ ešte. Nemám plno. Tu už je svetielko. Bro, ja mám toľko svetiel. Ja mám 10. A tie svetlá iba svietiť sa s nimi dá, ne? Hej, Áno, 6, 7 svetiel. ja mám 10. Počkaj, tu dačo hore môže byť. Je tu dačo. Tu je. Iba prachy. A práve sa hodia, ne? Hej, Dajú sa tu kúpiť už aj iné veci, ak sa dali dakedy. hej. Do skrine. Tu je skriňa. V ďalšej miestnosti. Rýchle. Ide. Áno. Kde si? Počkaj, si zapnem svetlo. Ok, vidím ťa asi. Hej, vidím. Ďalšie svetlo. Yes! Počum, už mi funguje. Dostal som trochu menší damage. Jaký? Od tej príšery. Tá čoraz tá, ktorá na teba čumí? Nie, on na mňa normálne vyskočila. Snaž sa na ňu pozerať, keď počuješ pst. Nie je toto, ona normálne iba a zdrhne. Zase! Ten pavúk, ja mám na vanhicu zase. Obzeraj sa, keď to počuješ. Len keď to počuješ, sa obzeraj. Dostal som taký damage. Som na one hit. A to keď sa zabijem, tak by ty ma vieš oživiť. Zase! Vypadni. Kamo, vypadni! No, David, Napazňa, teraz tu typeniem, že nebude žiadna, lebo máš málo. Tu dole? Pravdepodobne. oživiť, keby som stapol. Mám jeden revive. Kamo, ten vzduch. Ježiš! No, super, je po mňa. Tak ideme ešte raz. Keď sa už môžeme. And mate is... Kamo, to som si... Musíš klikať. Zabijem sa, okej? Alebo to líbnem proste. A budem zjeť, čo zabijem sa tejto monstrom. Ja som vla... Čau. Ale to je jednička, ideme. A nevyskúšame jedničku? Môžeme, keď chceš. No poďme. To bude rýchlejšie, ne? Či? Aha, je to, neviem, aký na to povedať. Je to jednička, 100 dverí, všetko také isté. Len iné monstra a shop je iný. A je to ľahšie? Neviem ti povedať, či je to mám sa nazvať ľahšie, je to také isté. Ale... Dvojku celú. Čo? Si dokončila aj dvojku celú. Hej. Jedničku takých 5 krát. Dnes potom ešte večer môžeme zavolať. OK. Daj start. Jedničku som už dlho
No nie. A trojka, kedy vyjde, nevieš? No. Ale už by malo byť za kedy. Neviem, ale viem, o čom to bude. Koľko rokov vôbec trvalo, kým vyjde dvojka? Sám neviem, som zaudol. Skipol som čas. No kam vedia, si to pamätám ešte, kde je to. Ja si to pamätám. Mám to. Sakra. Room 2. No. Počítaj dvere, lebo tu môže byť také monstrum. 3, sme v trojke. Počúvaj, ináč, ja si dneska ešte chcem pozrieť to video. Už dneska vidia, alebo až zajtra. Yes. Dúfam. Mám coiny. Ja otváram šuflíky. Počkaj na mňa. Aha, ty si tiež tu, dobré. Mám 35 coinov. Ja mám 245. Okay. A za to môžeš dať... Za koľko coinov môžeš najmenej dať kúpiť? 50 možno? Neviem už. Krucifix sa tu dá? Za 500. To znamená raz je na použenie. Áno. Ale to sa neoplatí. Platí, lebo môžeš zabiť jedno otravné monstrum. To jo, ale... A sa dáš 500 coinov a... Co je toto? Prečo to bolo také bugnuté? What? Čum? Čum, jak je to bugnuté v tom? Aha. What? Ale tak. Čakaj, tu bola čestka s coinami. Ďalšie šupulky. Do jakých dverí sme vstúpili? 8. Tam tie sú ďalšie, ale ideme tu ešte sa pozrieť. To čo malo byť, ne? Hej, sú tu dve voľné dvere. Absolútne nič. Kojník 5. Absolútne nič tiež. A čo sa dá kúpiť za 50 coinov? Možno lighter. Lighter je zlý proste. Hej. 10. Tam je ďalšie prázdne dvere. Alebo keď to ešte to môžeme urobiť tak, že teraz toto a potom to dokončíme. Že na party to rozdelíme? No hej, že part 1, plus bude part 2. Môžeme. Part 1 už môžem potrebovať dneska, vieš čo? Nestriháš či striháš to? Striham. Hej, veľa? Čo nie? Ani ne. Strihneš také hlavné, také dáš memečka a... Dobre, je tu iba jedny dvere, takže žiadne... Vieš, aké myslím dvere. Hej. Ja mi zažiaril do očí. Tam sa diela, ja by som porovnalo. Pivo. Ideme ďalej, okej? Baterka! Trochu som dostal damage niž ježika. Timothy, nie? Pavúk. Hej no. Timo na teba skočil. A Durik? Hej. Wow. Som nepočul dlho. Tu máš bandáž. Vitamíny. Kámo, mi až teraz došlo, že ja som ti zabudol ten ober. To nemôže byť na videu. Je to jedno, kto je na videu. Počkaj, Hlavne idem teda. Počkaj, daj mi sekundu, hej. Daj mi meno kanálu, mi zabud. Priklik, pik, potržítko, party lord. Ešte raz. Priklik, pik, potržítko, party lord. Klik. Áno, priklik.
Mám. OK, konečne. Dobre, kam ideme? Aha, vlastne tu. Tak to je otázka, kámo. Wow, tohle veľa som si pridala. Ja už mám Macfixku. Hej? Ono. Priprav si toto. Poviem ti, kedy do skriňa. Ide. Máš svetlo? Mám. Dobre. Oh no. Aha, toto sú zabité dvere. To sú fejkové dvere. Hej, môžu byť to aj fejkové. 16. O čom som hovoril? Sú tu dve dvere. A my sú na jakých? No, 16. nič nevidím. A tu hore. No, aha. Podľa teba, ktoré by mohli byť? Evka. Vyskúšam obidve, alebo iba jedna môžu byť. Toto je správne. Ty si to počítal? Hej. Stíl som. Pozri, ja mám cupcake. Okay. Fajný? Mhm. A horí už. Mám 170 koňov, kámo. Chceš candle? OK. Máš. Zapal si ju, iba týmto co sa dá. Týmto tu. Alebo keď máš zapaľovač. Aj mám. Môžeš ísť. Není tu fixka? Není. Počul som zničenie. Skriňa? Ne. Dúfam. Mám 250 koňov. Ty? Ide do spotu. Ja mám 675. Odporúčam ti ísť pod posteľ. Som. Kámo, tak to je... Kde je tak dlho? Už. Kámo, ona zabíja pod posteľou? Hej, nemôžeš byť dlho pod posteľou. Príde príšera, ktorá sa volá Hide. Zase je to rozbité. To nemôžem byť dlho pod posteľou? Aha, ani v skrini. Tam kde si? Tu v dverách. Ty si to normálne svietíš, jak neviem čo. Tak je to takáto magla. Menšia. Bliky, nájdi skriňu. Podu späť a odporúčam ti. Je? Do spätných dverí. Nič nejde. Ty si pod posteľou? No, ja som si tam skryl. To ideme? Nič nejde. No, Tak tu je čestka. nefunkčné, lebo treba mať lockpick. Nechal som ti prachy. Kde? Tu. Díky. Máš tu absolútne nič. To bola dobrá miestnosť. Materka. No počuj, a potom môžeš to nakoniec vydať tak, že pokračovanie na budúce. OK. Abo... Kamo, ja som na one hit. Zase si nepozeral sa? Áno, mne to prišlo, ale tak... OK, poď do skrine rýchle. Oh. No, ma to zabíja, ne? Vidí. Mám ísť? Áno. To je vtedy, hej? Nie. Asi. Tu ešte pre istotu choď. Tu je moja. No ja, ide, chod tam na druhú stranu. Poviem ti, kedy ide. Ide. Áno.
tu asi pôjde na rýchlo. Nechal som ti tu prachy. Hej, vybral som ich. Koľko máš prachov vlastne? 955. Mhm. Ja za chvíľku budem mať na classified dokument. A to si môžeš nechať navždy? Hej, dokým nekúpiš. A nechceš to bude krucifix? Chcem. Ja si musel povedať pst, asi tu. Na krucifixa netieči. Vitamíny na zemi. Wow. Na dvere s číslom 67 sa neteším. Kde si? Tu. V prázdnej miestnosti. Kamo? Nie! Nepýtaj sa, čo sa práve stalo. Urobím var 2.